Čaute maciatka, dneska som tu po 2 týždňoch a keďže je leto, tak budem natáčať vonku a dneska som tu v mojom peliešku a chcem vám povedať, že mám ďalší kanál, na ktorý budem natáčať podcasty, ale nebojte sa, tento kanál ostane taký ako je, takže mám 2 kanály a chcem na tomto kanále dosiahnuť 300 odberateľov a pozerajte ďalej, aby ste sa dozvedeli, čo urobím za 300 odberateľov a poďme na video. Takže na ten druhý kanál budem natáčať podcasty aj s mojou kamarátkou, ktorú vám potom predstavím, no a ten kanál sa volá Cat Show a určite ma tam sledujte, lebo sa made na ko tešiť, lebo tam budú vychádzať najlepšie mačacie slovenské podcasty a budú vychádzať asi raz za 2 alebo 3 týždne, takže vás chcem poprosiť, aby ste nám dali odber, ale aj mne, aby som bola najodoberanejšia mačička v Česku a na Slovensku, takže mi pomôže každý odber, inak viete, čo vás čaká, vypichnutie očí a potom už neuvidíte, kde je tlačítko odoberať, takže to sprav teraz. Hej, ty nerob mi zle, no ja už nemám nervy, idem inde. Tak tu je hneď lepšie. A ďalšia vec je tá, že mám aj Instagram, na ktorom ma určite sledujte, lebo tam budem natáčať viac reels, lebo chcem natáčať aj tam, aby som bola najúspešnejšia mačička na Slovensku a Česku, no a môj Instagram je mačička Želmírka, takže ma tam určite sledujte, aby ste sa dozvedeli viac a pomohli mi stať sa hviezdou, aj keď ja som hviezda už teraz. No a potom ešte som minule vydala video ako short, lebo mi ho neišlo vydať ako normálne video, takže prepačte, a jedna fanúšicka mi písala do komentára, že mám vo videu čítať vaše strašidelné príbehy, ko sa vám stali, no tak mi prosím napíšte nejaké vaše strašidelné príbehy, no a ja ich v ďalšom videu budem čítať, ale mám 148 odberateľov a na videách mám 182 zhliadnutí, no tak prosím, kto teraz pozerá toto video, no tak mi dajte odber a budete boss, ale až po mne, lebo ja som Big Boss Star. A kto by mal záujem o spoluprácu, tak mi píšte na zelmirka.spolupráce@gmail.com, odkaz vám dám do popisku videa. Všetko vám dám do popisku, aby ste sa z toho nezbláznili, lebo je toho veľa, ale to nič nemení na tom, že mi máte dať odber. A ak dáme 300 odberateľov do konca prázdnin, tak v septembri urobím video, kde ochutnávam nejaké druhy mačacieho papania, lebo mačky papanie milujú, tak mi môžete niečo poradiť, nejaké značky, ktoré chutia vašej mačičke, tak mi napíšte značky tých papaní, aby som si náhodou nevybrala zle, ale to sa asi nestane, lebo ja milujem všetky jedlá, ale hlavne Brit granulky, to vám fakt odporúčam, no a keď dáme tých 300 odberateľov, tak okrem ochutnávky možno urobím aj súťaž, takže stiskni tlačítko odoberať a ešte aj zvonček a ja ta v noci nezjem. No ale keďže už musím ísť spať, no tak končím toto video, nezabudnite mi napísať do komentára vaše strašidelné príbehy, tak čau, kým na oky.